Zdravím vás, já jsem Klé, vítám vás při dalším pokračování Wolfensteinu. No, my již pláme tuto postině. Oh, tak ten spadl dole, chlapec. Wow, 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 wow. Jejde, chlapec, to si dostal. Nádhera. Nádhera, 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 já chcem tu lékárničku. Wow, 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 wow. Zdochni. Ho, oh, to bylo šťastie. Ale ty to sú už nejako vysoko, ja som ešte len tuto dole. Prebíjaj, prebíjaj, dobre, už mám len 46 nábojov. No spadni. Jej, sebevrah. Tak to nemalo chybu. To bola šupa. Mrt, ty vole, tak to bola šupa, letadlo tu zapichlo rovno do steny. Čo ti drbe? Ty kokos. Oh, wow, wow, dobré, dobré. Skvělé, skvělé, skvělé. Skvělé to jde, skvělé. Prebíjaj. Nevím, jako sice prebíjaj, keď jednou rukou sa držím. A druhou strieľam. To by ma teda sakra zaujímalo. Kaskadéry, no dobrí sú chlapci, dobrí. To sa nečakal. Jo, je zaujímavé, že mi hlavno neprehorí, keď je tak hore a horí tam. To bolo čo? To bolo čo? OK, sme tu. Wow. Oh, do kontrolu... Aha, otvoriť bránu? A kam? Chlapci, a kam? Budeme musieť ísť asi tichým štýlom. Máme takú tichú buchačku? Máme tichú buchačku, ale nemáme tlmič. Mali sme si aspoň tlmič nájsť. Čo tu je? Čo tu je? Poblízku? Nevyzerá, že by tu niečo bolo. OK. Berech Frey Halten. Neviem síce, čo to znamená, ale je to dobré. Môžete napísať do komentu. Som z tých nemeckých nápisov trošku mimo. Dobre, poďme sem. Zlez dole. Wow, tak to som nečakal. A to je brána, už tomu rozumiem. Ty vole. Tak to je teda sila. Aha, máme zlez po... Ó, tak to ide krásne dole. OK. Tieto chodbičky to bude... Zázrak, keď to prežijem. Kurva. Šajze. Ten pes to bol drsňák. Hej, hej, hej. Dobre. Ja poviem asi ako kaskadér taďal to. Aj to brnenie. Dobre. Peskovi sme čosi to ukradli. Ty vole. Zabij to, zabij to, zabij to. Ty vole, tak to bolo šťastie, toto bolo šťastie. Ty kokos, to som nečakal. To som nečakal. Kamu. Wow, prebijam do prdele a ja si tam len tak behnem. Kurva. Oni ma dostali? Oh my god. Tak to som nechcel. Nevadí. Dúfam, že už nebudem musieť ísť lesť po tej stene. Dúfam, že som to prekonal. Ale asi, hej. Áno, super. Paráda, dobre, tak to som... To mi dosť pomohlo. Tu mám len 7 nábojov. Budeme musieť ísť ako kaskader. Prebij obi dve strany. A ideme na to. Psíček si lahol popolom. Nádhera. Nádhera, takto sa mi to páči. Moment, ešte tu po mne vybehne nejaký pejsek. Tam bola lekárnička, že? Ale zatiaľ to je dobré. Hitchhot, nádhera. Svíňa zasrana. Zabiju. Ty kokos, tak toto bolo na malé.
Fuck you chlapi. Wow. Yeah. Jo, bejku potetovaný, daj tu lekárničku, dobre. Poďme sa sem pozrieť, daj armor, všetko berem. Dobre. Dík chlapi ma... Kurva, odkal. Ho. Ja som taký kaskadér, Rambo style. Do prdele, aj s takýmto generálom. Daj tie granáty. Ah, našli sme ručný tlmič. Tak to je paradička, dobre, takže pôjdeme potichučku. Dúfam, že nájdeme aj nejaké nábojky do tohto. Ako sa to upravuje teraz? Teraz som z toho debil. C. On, off. Aha, silencer, jasné, C. OK. Ten tlmič vyzerá smiešne teda, to ti poviem. Poďme potichučku, až nás nevidia. Ver tú bouchačku. O, zdochnutý pes, dobre. Falgiter, o, neviem co to je. I on tam ostal vysieť, ježiš, to je blázon. To je blázon. Dobre, ale toto chcem rozmlaciť. OK, daj to. OK, 70 lekárnička, tak poď, prejdem to tadialto. OK, thank you, chlape. Bohužiaľ, ostal vysieť. Skurvený pes, boha jeho, skoro som sa dosral, ty kokos. Prebíjaj. To som nečakal toho psa. Dobre, takže budeme sedieť fakt potichu, lebo... Oni sú... Nebezpeční. Nebezpeční sú. Čo to tu máme? Meč? Ale hovno, tajné dvere, ja to seriem, ty kokos. Hovno, my sme našli tajné dvere, ja to seriem. Fakt to seriem. Tu sú lekárničky, paráda. OK. Bude nejaký tajný úkryt, poďme sa tam pozrieť. Ide to hore. Idem hore. Zas som natrunžený. Aha, nejaké. O, dole, už je dole. Ten je tiež dole. Dobre, super, to sa nám podarilo toto. Tak to bolo super. OK. Neviem, kam som sa síce dostal. Nejaké tajné dvere. Ja som to chcel bez alarmu. OK. Fuck. No nič, pôjdeme asi ako Rambo štýl, dobre. Dávaj head. Dobre, si dole. Čo tu máš, nejaké tajné zbranie? Nič iné tu nemá? Tu má nejakú. Mince nejaké? Ďalšia bednička, dobre, všetky bedničky sme rozmlátili. Wow! Fúj, škoda. Ale nespustili sme alarm, to je základ. Tak ty sa ešte hýbeš na zemi, hej? Zase. Tomuto nerozumiem, prečo mi to zasekuje. Asi nejaká chyba v grafickej karte. Fuck. Headshot, woohoo! Tak, chlapci, ste dole. Prebi. Ale dáme si asi Rambo styl. Dobre, nič tu nie je, dobre. Super, to sa mi páči. Toto ide dole. Ale ja si to tu ešte prezre. Uhú. Nejaká lekárnička, nejaké žradlo pre psi. Ja som to vravil, že to bude žradlo pre psi. Ja som si to presne myslel.
Ako inak. Toto je niečo, to je nejaká zásuvka. Fúha. Počkaj, tieto bende sa nedá rozbiť. Dajú sa rozbiť, všetko sa dá rozbiť, samozrejme všetko sa dá rozbiť. Budeme na nás nabuchaný John Rambo, tak. Come on! Woohoo! Mixed out, čo je? A to sme tu, tu je ten týpek zastrelený. Nejaké dopisy. Asi nejaké dopisy. Tu sa to nedá. Tie dvere sa taktiež nedajú. Moment. Nejaké pokladíky, to sú náboje. Lekárnička. Aha! Tu je orientačný plán Nemecka, ako to vyzerá v Nemecku. Wow! Husté! Operácia Algenblute. Nerozumiem tomu. Sami nemeckí pohlavári, no pekne. Fuck! Som ho ani nevidel, ty koko, som ho ani nevidel. Dobre, nebudem sa tu s tým párať, predsa. Zbraní by tu malo byť dostatok. Dobre. Tak sme asi všetko pozbierali. Čo tu bolo? Aha. Tak to halus, to, že si to nikto nevšimol, tak to je riadna halus. OK, ešte tu je nejaká bednička, to je taká podozrivá bednička. Dobre, ale ja si myslím, že mi stačilo. Idem sa sem pozrieť. Aj keď som nebol úplne dolu, úplne všade. Tak, ľahajú si ako hrušky do vody. Nádhera. Moment. Že by mi došli na boje? Chlapec padol dole. Ty vole. Rambo style, hej? Tak sa to robí, chlapci, tak sa to robí. Tadiaľ toto asi nepôjde, čo? Dobre, tak poďme sem do toho okienka. Dá sa tam prejsť? Nedá sa tam prejsť? A tu sú dvere! Ježiš, prečo by som chodil oknami, keď môžem ísť dverami? Dobre, lekárnička. OK. Skurvené psy, ty kokos. Je to sukin syni, ty kokos, to je neuveriteľné. Ho. Ja s nich nemôžem, chlapci sa skoro dosrať, nesmí si delo. A ja som im to trošku znemožnil. Ďalšia lekárnička, tých lekárničiek je tu nejak požehnanie, že psie žradlo? Ja to seriem. Dobre, čo je tu? Tajné dvere? A nábojky! A dávaj to, dávaj head. Ja si to hneď vezmem pod palcom. Ja kanóny rád. Ale hovno. Tak sa to robí, chlapci, tak sa to kosí. Tak sa to kosí, všade, všetko. Smrt. To sú asi naši. OK, tu je to lietadlo, čo pristalo. Nádhera. Došli mi náboje, to je brúser. Dávaj ten kanón. Tak, a teraz máme neobmedzené náboje. To sa kosí. Tak sa to kosí, ja viem. Jaj, do držky, žerte to olovo, žerte. Čo ste si nakúpili, to si aj zjedzte. Ešte odniekiaľ? Aha, tam sú skopčaci. A do nich, do černýho. Tak sa to kosí. Na čevapčiči. Tak. Ešte tam je. Jak som ho pokosil. OK. Ja si to delo musím zobrať, dobre. Tak sa otvárajú bedničky, to je parádička. Dobre. Tak, pekne, všetko pootvárame, všetky poklady, všetky detaily, všetko. Dobre.
Nejaká tajná miestnosť to vyzerá toto. Taďa sa asi neprepchám. Nie, taďa sa neprepchám, dobre. Takže poďme sem. OK. Meet up, čo? Aha, jasné, mám ísť hore. Otázka akom, takže... Aha, oni mi hodili tyčku, jasné. OK, potoč. O, ježiš, to je ťažké. Mrt, dávaj. O, paráda, uvoľnil sa nám nosník. A ideme. OK. No dávaj, na čo čakáš? What the fuck? To má preskočiť? Si robíte za mňa kozy? No dobre. Moment, ja som ťažký s tým kanónom, bohužiaľ. Ja som skočil dolu! Ja som nečakal, že skočím dolu. Joj do riti, joj do riti. To si robí zo mňa kozy toto dneska. Dobre, uvidíme. Dúfam, že sme to tu pokosili. Áno. Dobre. O, paráda, som na druhej strane. O, som na druhej strane? Áno, som super. Díky, chlapi. Wow. Wow, wow, wow. Mrd. Á, rovno na hlavu. Ty vole, skoro som sa nepozbieral. Dobre, takže ja sa vám s vami lúčim, dúfam, že sa diel páčil, nezabudnite podporiť lajkom a dozvieme sa ďalšie informácie z týchto častí a ďalšie nové veci v budúcom dieli. Majte sa!